Ja samozrejme, že nemám právnickú prax takú ako Robert Fico, ale ja sa na rozdiel od Roberta Fica neuchádzam o miesto ústavného sudcu. Robert Fico je činný bol činný v právnickom povolaní dlhšie ako ja. Bol dlhšie konkrétne o 13 a 3 štvrte roka. Ale ústava vyžaduje, aby bol ústavný sudca činný v právnickom povolaní najmenej 15 rokov. Správne poznamenal pán bývalý minister Kaliňák, že Robert Fico bol pri schvaľovaní slovenskej ústavy. V slovenskej ústave je napísané, že ústavný sudca musí byť najmenej 15 rokov činný v právnickom povolaní. Ja som pri tom nebol. Robert Fico pri tom bol. Robert Fico mohol ovplyvniť, či to bude 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov, či sa tam ocitne formulácia byť činný v právnickom povolaní, alebo iba mať skúsenosti s právom. V ústave je napísané, že ústavný sudca musí mať za sebou najmenej 15 rokov činnosti v právnickom povolaní. V roku 2006, keď ústavnoprávny výbor a po ňom Národná rada schválila výklad toho, čo je to byť činný v právnickom povolaní, tak konštatovala, že musí ísť o povolanie alebo funkciu, pri ktorej zákon alebo na základe zákona vydaný všeobecne záväzný právny predpis vyžadujú vysokoškolské vzdelanie právnického charakteru alebo teraz právnickej fakulty. Opäť, v roku 2006 ja som nebol poslancom, Robert Fico bol poslancom Národnej rady, mohol ovplyvniť, ako ten výklad bude vyzerať. Ten výklad vyzerá takto a mali by sme ho rešpektovať. A samozrejme, do tých 13 a 3 štvrte roka sa Robertovi Ficovi započítava jeho zamestnanie na ministerstve spravodlivosti, pokiaľ nebol uvoľnený z funkcie. Započítava sa mu tam výkon funkcie agenta pre zastupovanie Slovenskej republiky pred Európskym súdom pre ľudské práva. Nemožno mu tam ale započítať výkon funkcie poslanca Národnej rady, ani výkon funkcie premiéra, pretože na výkon funkcie poslanca ani na výkon funkcie premiéra nie je potrebné právnické vzdelanie. Nie je sporná advokátska prax, lebo stal sa advokátom, prestal byť advokátom, teda prestal vykonávať advokáciu. Vo svojich povolaniach si neuviedol žiadnu prednáškovú činnosť. Mal tam zoznam povolaní, má ísť o povolanie, nič také tam neuviedol. Uviedol tam zastupovanie nie ako povolanie a dodatočne dodal, a ja by som to nenazýval dokladmi, boli to články, ktoré si našiel na internetových stránkach Sme.sk a Pravda.sk, vytlačil ich z internetu, ako boli, ani neodstránil tam upozornenia na videoreklamu, tak niečo takéto nám poslal Robert Fico a tým chcel preukázať, že bol činný v právnickom povolaní.